Počkaj, ale ešte je treba. Však máš čierne to cesto. Ale už no, z jednej strany, lebo sme nemali väčšie na otáčanie. Ozaj to možno bude dobre dať na boky a potom to tam dozadu na dvere máš. Zavri dvere. Remi, čo sa tu práve deje? Tak robí sa pizza. A prvá? A tá prvá ako dopadla? Výborná bola, boli tam všelijaké ingrediencie. Sice sa mi neušlo do klobásky, ale to už nevadí. Ešte kúsok. Ešte tam jeden kúsok, že vrej. Tak... Ukáž. To? Nemá. Ale to furt také ešte ťažké, vieš? A tam je klobása? No, skús. Ja viem, nabito. Môže byť? Justina tu máme. Justin, zahraj nám niečo. Tu máš kameru? Aha. Počkej. Ešte raz daj. To no, je daj. Či nie? No môžeš. No, to je vúl. To je vúl. Ideš perky robiť? Kalzone ideš. Ukáž, počkaj, ale... To mi som povedala ráno. To už sa robí ďalšia pizza. Nie, takto. Toto je čo? Banán. To je pizza, chlieb. To je banán. To ty rohy. Môžete krájať. Mok. Tak dajme, krájajme. Daj po to. Čo? Daj po to. To čo je? To je prekladaná pizza. Hej. To je banán. Kto robil túto profesionálnu lopatu? Mlok. Nie, mlok a červo. Ano. To sú dva perfekcionisti v jednom. Ale jeden perfekcionista v dvoch. Prečo? Lebo... Vysvetli to divákom. Lebo diváci nechcú vedieť odpoveď. Uh-huh. Kosio, čo tvoja pizza? Akože ide to. Diera. Kde by tam bola diera? Už máme záchrad, spravo fotku základu. Uh-huh. Potom dáme salámku.